Myslím si, že Bohemka bol veľmi dobrý super. Určite majú kvalitu. Ja som s nimi hral ešte s Vionom v zime. Sledujem ich. Je to český futbal, ktorý je o nejaký level vyššie ako slovenský a ja som rád, že sme ich porazili, ale ešte radšej som, že chlapci už dostávajú do krvi ten spôsob, ktorý chceme hrať. Myslím, že taký futbal by sa mal divákom páčiť, teda hlavne ten prvý polčas a ja si myslím, že sme na dobrej ceste. Uvedomujete si, že ste si nastavili dosť vysokú laťku tými výsledkami z prípravy? Tak, výsledky z prípravy sú jedna vec, liga je druhá vec, ale dôležité je, čo chceme robiť, budovať, pretože futbal je beh na dlhé trate a my tie ciele sme si dali pred týmto začiatkom súťaže, nie vysoké, nechceme byť veľkohubí a všetko, čo bude navyše, je pre nás len bonus. 2000 ľudí na prípravnom zápase, to je asi možné na Slovensku iba v Trnave. Hraje vás ten pocit, že ľudia sa opäť vracajú na štadión? Tak ďakujem im, naozaj tu v Trnave je jediné futbalové mesto, to je známe. Ľudia tu futbal milujú, ale milujú futbal. Oni vedia odpustiť aj nejaký špatný výsledok, ale nevedia odpustiť prechádzanie po ihrisku. Ale keď bude takýto futbal s behaním, s agresivitou, so šancami, so strelami, tak oni to ocenia, pretože ešte raz hovorím, to mužstvo sa buduje a aj oni musia byť trpezliví, ale ja hovorím ešte raz, sme na dobrej ceste. Dneska nastúpil aj Martin Tóth, takže počítate s týmto hráčom do kadra? Martina Tóta poznám, kúpili ho za veľké peniaze Liberec, je voľný hráč, takže z toho pohľadu je pre nás zaujímavý, pretože my musíme pozerať aj na finančnú stránku. Veľa sa to v klube zmenilo, ja myslím, že naozaj k pozitívnemu. Patrí poďakovanie všetkým od majiteľovi k realizačnému týmu, ktorý naozaj funguje perfektne. Sú to všetko sami profíci, takže to ma teší, že ideme takou cestou naozaj, ako máme ísť.